Určite so mnou budete všetci súhlasiť, že Slovensko je očarujúca, prekrásna krajina a robí takouto aj niekoľko malebných obcí, ako je napríklad Ždiár, Čičmany, Vlkolinec, možno Sebechleby, možno Modra a určite Terchová, známa hlavne ako miesto narodenia Juraja Jánošíka. A sme my, bratia, od jednej obyšli, všetci radi máme z Javora husličky. A cestou na miesto, kde sa Juraj Jánošík narodil, si môžete vychutnať takúto nádhernú, čarovnú scenériu Malej Fatry. Všetci radi máme z Javora husličky, z Javora husličky. Bratia moji, bratia, po jeden sa tratia, keď sa ja zatratím, už sa nedovrátim. No a podľa všetkých dostupných informácií a historických zdrojov sa hovorí, že presne tu, na tomto mieste sa v roku 1688 narodil Juraj Jánošík. Keď sa ja zatratím, keď sa ja zatratím, už sa nedovrátim, už sa nedovrátim. A to je on. Zo všetkých veľkých a známych slovenských hrdinov hrdina úplne najväčší a úplne najznámejší, Juraj Jánošík. Jeho socha sa dnes majestátne týči nad Terchovou. Všetci zaspievajme, všetci jednu pieseň, kým naša Terchova slaví, že sa vesel. No a ako inak by sa v Terchovej mali volať chaty ako Ilčík, Uhorčík a Rajnoha. Keď sa Jánošíci na svoj pobierali, podvoje, potroje, krpce sebe brali. Keď sa už rozhodnete navštíviť Terchovú, určite, ale určite nevynechajte prechádzku po Jánošíkových dierach. Tak prekrásne scenérie, ako sú tu, v tejto časti Malej Fatry, len tak ľahko nenájdete. Dnes sme vám v Update TV niečo o Terchovej povedali, niečo z Terchovej ukázali. Samozrejme, ani zďaleka nie všetko. Terchova samozrejme nie je len Jánošík a Jánošíkové diery alebo Cyrilometodský kostol. Terchova je spústa ďalších vecí, napríklad aj rôzne podujatia. Tým najvýznamnejším podujatím tu v Terchovej sú každoročne majstrovstvá sveta vo varení a jedení halušiek. Už túto sobotu, 27. mája, tu v tomto amfiteátri za mnou, sa uskutoční ďalší ročník majstrovstiev sveta vo varení a jedení halušiek. Prídite, ste pozvaní, navaríte, ochutnáte, bude tu skvelá zábava. A samozrejme, ak sa niečo podobné deje vo vašom okolí, ak je u vás nejaká akcia vo vašej obci, vo vašom meste, neváhajte, naštartujte svoje mobilné telefóny, nakrúťte krátke video a to nám pošlite mailom na adresu info@appdaj.tv. Budeme sa tešiť.